Aby sme si potom, aby sme zajtra si to mohli pripomenúť, aby sme to nezabudli. Lebo ja chcem povedať aj v škole, víš? Už je to škole? No, na tretiu vysokú. Soplák vyjebaný. Smrdí. No daj ešte, medveď doj do lesa. No, medveď dojde do lesa. Je čo? Neukojený. Neukojený? Ako? Nadržaný, dobre. No pokračuj Štefan. No a... Kto? Štefan? No Štefan, pokračuj. Pišta, jasne. Hľadá debík, kde by si mohol toto zaslúžiť. Zaslúžiť, no. Zajebať. Zajebať. Povedz to. Zajebať. Dobre, môžeš pokračovať. Povedz to. Dobre. Ja myslím, že sme kokotiček. My sme zajebaní. No, a teraz čo spravíme ten medveď? Vaše liešky. To som si spomenul ja. A ne, chytil ježka. Gebatého, chrpatého, jebaného ježka chytil. No. Chlpatý ježko? Ticho, ne? Nechaj ho, on to ví. Chrpatý. Pichlavý. Pichlavý, chrpatý, to ja neviem. My to poznáme, no. No a tak sa pýtal, Ježko, čo s tebu? A on že, ten Ježko. Ja nemám dieru. A ten medveď. Čím si to povedal?